To je zen. A toto som ja, len Silver v Rocket League. Ale jedného dňa sa z mojho ranku Silver dosiahnem až do Champion. A ukážem, že ľudia aj ako ja vedia dosiahnuť výhru. Neviem proti Kill niečo. Neviem, či je to moc family friendly. Co-op. Neviem, či sa to má čítať, že co-op alebo co-op. Seriózne, to by som mohol vedieť. Gol, prvý, hneď začiatok nápasu. Ja som vymyslel novú techniku pre freestylerov. Oponent to tak trošku libol. Tak tu budem čakať. Tak tento oponent asi nevedel prehrávať, tak sme Division 2, ďakujem. Special Gamer. Ako máš číselka v tom mene, tak si S. Nič som nepovedal? Nie, nie! Sa nestalo. Ja som nepovedal, že bol S a hneď potom dal gól. Tento play skončil takto, že to catchnem. Lebo každý vieme, že tak by mal končiť každý môj play. No nie catchom, skôr gólom by mal končiť každý môj play. To by bolo trošku také príjemnejšie pre mňa. Nádhera. Absolútne som bol lokinut, lebo som držal hubu, ale pozrite na to. Ide na útok. Musím to catchnúť, lebo inak to zle dopadne pre nás. To catchnem. A neviete ako, ale catch... Pure disappointment. I'm disappointed in myself. I'm very disappointed. Nie som. Ja som si myslel, že mám infinite boost. Ja som išiel pre play, ako keby som mal 100 boost. Teraz mám 100 boost, teraz môžem ísť pre ten play. Ďakujem. Flick. Nádhera. Že by livuje? Nelivuje. On má low ball. On má absolútne low ball. Škoda. Dobre, teraz od neho budeme skopírovať jeho kick-off, ktorý spravil, ktorý som momentálne teraz analyzoval. Fungovalo to. Corner boost. Hit. Bump. Poď! To funguje, ale radšej budem používať ten môj. Free goal, že by? To bol flip reset. To bol absolút flip reset. Mám boost. Musíme ísť do defenzívy. Ale teraz sa mi oplatí ísť do defenzívy, lebo teraz nemám žiadny boost. Takticky idem dozadu. Pochopíte prečo. On teraz pôjde pre nejaký crazy play. Nevidím mu. Je po ňom fake. Teraz máš. To nedá. On si to saveol. Počkej, teraz musím za to skornúť gól, aby si hneď povedal, že to je celé moja vina, aby to forfeitol. Ja učím pri každom jednej časti, kedy mi môžu dať gól. To je takticky. Easy, tahari. Preto to som Silver. Preto to sme Silver. Pokud to bude... Prečo sú oni Silver? Prečo sú oni Silver? Psych. Ja som preto jumpoval. To bolo rigged, ja som preto jumpoval, však ste ma videli. Túto hru nemôžeme prehrať. Easy kickoff. Get out. Get your heart checked out. You're probably gonna get a heart attack. It's because I'm here. To bolo taktické, pozrajte. Vidíte na to? To bolo taktické. Vy musíte vždy rozmýšľať. O takto. Bump. Tak, nič. Bang. 1 minute remaining. Daj mi to, prosím. Ďakujem, si štedrý. Mohol by to technicky byť gól, ale... Čo robím? Prečo som si nevypol ballcam? Keby som si vypol ballcam, tak by to bol gól, lebo by som drip... Nie, kaž som na tvoju rule one. Kaž som na ňu. On mi dal gól kvôli tomu, že som breakol rule one. On dal tiež flip. Či ja môžem povedať, či mi breakol rule one? To je táto generácia len breakuje rule one, nič iné nevie. Mr. Toaster je náš finálny oponent.
Možno finálnej. Dobre, Mr. Toaster, nie si moc najlepší. Dal som ti crazy air dribble, aj keď to nebol air dribble. Pozrite na to. Jumpneš do vzduchu, to bol... ten spoiler touch. Preto to je Fennec najlepšie, lebo má ten nádherný spoiler. Viem, že ten spoiler nič nerobí, lebo ten hitbox vyzerá ako box od mlieka. Back, nice. Bez odsadka vpravo dole, lebo to tie... Porozmýšľam, či ho tam nechám, lebo to tie videá vyzerá, že to sú totálne AI tie videá kvôli tomu, že tam je ten cápek. Lebo bez toho cápka to asi bude vyzerať aj menej AI. Bo všetko kvôli nemu vyzeralo AI, napríklad to video, prvá epizóda tohto, to vyzeralo strašne AI, lebo to auto, v ktorom bolo AI, ten cápek, no to asi všetci vedeli, že to bol AI, a pretože to vyzeralo tak divne, tak aby tie wallpaper vyzerali tak lepšie, tak som ho dal preč. Tak uvidíme, či to bude lepšie, a ak to bude horšie, tak ho vrátim. Stále je šanca na comeback, nemôžeme na to zabudnúť. Musíme toho cápka kick-off predo mnou. Okay. Dole! Preto to presne používam svojich kickov, lebo mal takú opportunity scornúť, že to keby som bol ja, tak by buď to bol hneď double tap, triple tap, musty flick, goal! Dobre, vie aj dobre defendovať, keď je v bráne. Ale keď je v bráne, čo musím dostať out of position, bump. Bump. Beriem to na auto. Tuto vidíte peak gameplay, lebo som najlepší. Poď! To bol double tap. Počkaj, koľko tap to bol? Počkaj, idem sa pozrieť, koľko tap to bol. Jedna, dva, tri. Nie, triple tap. Ja som dal triple tap, aj keď ma do toho buso, ale ja som do toho aj originálne chcel ísť, ak som ma videli, že som išiel flipovať. Však ste ma videli, že som išiel flipovať. Dobre, toto saveol, máš šťastie, lebo to už by bol gól, lebo som išiel do vzduchu. Ja som si myslel, že to nejde do gólu. Ak mi dá ďalší gól? Doriti. On to pušne. Ja hrám Fortnite, Mara, on to pušne. Nenechaj ho pušnúť. Máme ešte minútu na 3 góly. Dajte mi skvadu Realu Madridu a bude to normálne. Proste bude to ako každý Saturday, že 3 góly za 1 minútu. To bude jednoduché. Ja som Madrid Glazer. Verte tomu, či nie. Minútku, ešte minútku. Musím dať 3 góly. Gól, prvý. Ideme comeback. Ide ku mojej bráne a dáme gól. Tak už je to probably impossible. But it's always a probability. Mi dá gól z tohto. Nedá. Epic. Bež. Poď, dáš to. Nie. No to už asi nestihnem dať 3 góly za takýto čas. No už určite nestihnem. Aspoň keby som jeden stihol, tak by to bolo lepšie. Tak gól nebude. Prosím, nedaj mi deep down. Nedaj mi deep down. Yes!